Týchto 10 klávesových skratiek ti ušetrí kopec času nielen v robote. Ctrl plus C na kopírovanie, Ctrl plus V na vloženie a Ctrl plus X na vystrihnutie. To sú všetko známe klávesové skratky, ktoré pri práci s počítačom už veľmi dobre poznáš. Týchto 10 by si ale mal zapamätať tiež, nielen že ti totiž prácu na kompe uľahčia, ale tiež ti aj ušetria nemálo času. Čo sa stane, keď naraz tlačíš Ctrl plus Shift plus Escape? Okamžite otvoríš správcu úloh bez potreby klikať Alt plus Enter, zas zobrazí vlastnosti súboru alebo priečinka. A čo práca s textom? Ctrl plus Backspace vymaže celé slovo naraz a Ctrl plus Delete odstráni slovo za kurzorom. Vo Windows Exploreri môžeš použiť Alt plus Up Arrow na rýchly presun o priečinok vyššie a Shift plus Delete na trvalé vymazanie súboru bez presunu do koša. A ešte jedna špecialita. Win plus Pause Break okamžite zobrazí systémové informácie o tvojom počítači. Tak čo, vedel si o týchto skratkách? Daj nám vedieť v komentároch a nezabudni nás aj sledovať, aby ti podobný obsah už neušiel.